Totumes vaquero para romengeri integrația penalpe spalo ștar seri pro žutimos. Hinoda obesiben, sikliben, sastipen, tebuťa. Paldoika da laušaj arakля mas bud manušengere dživipena. Pozitívna, te negatívna. Andrej Adadive sutne reportáži prekal tumende pririchtindiam aj se reportáži sa vesikaven od ciknet barder activity. Spandel len jek, mangipen palo feder dživipen, palo feder dochodlipena, te pale láči vodi. Láče dikliarde mangastumenge šukardikiben pašo romano nácia kero magazínos sovakeres. So Adadive dikena? Geliam palo Roma che dierka sa vei marva che ciberšo užaren probiti telone štandardovskere, sprinžareha e aktivita palo siklibenko romane daja, sa vikereno dobrovoľníka dži Amerikatar, tedy kaha pro Roma Katare apoštolsko cirkva sarpeske sprikeren oker kajpeš žan. Dierka te dživen je gezeros ochtošel manuša, len darhin eftašel Roma, ke kadaga opeskere nazimar buter projekty sa vesle pre integrácia ale romenkeri. No kana džal palo bešiben, hino dojmen but familii, sáven náne aver šanca, serteďan tebešel andro bititelu neštandardovskere. Sú určité lokality, v ktorých sa snažíme pripraviť infraštruktúru pre bývanie, či individuálne, alebo bytové. Či sa nám to darí, alebo sa nám nedarí, akože to ukáže len čas, ale postupne sa tá obec rozrastá, pretože je stále vyšší počet obyvateľov a takisto vyšší počet rodinných domov. Skúsili sme aj takýto spôsob, že sme skôr pre tých sociálne slabších alebo pre tú rómsku komunitu postavili 6 nájomných bytov. Tie nájomné byty sa využívajú, sú tam určité problémy. Tie problémy sa riešia, myslím, že obyvatelia sú v nich spokojní. Ale celé obecné zastupiteľstvo, aj my sme dospeli k tomu názoru, že je problém platiť nájom v riadnych nájomných bytov pre Rómov z tohto dôvodu, že nemajú stále zamestnanie. Čiže pri schvaľovaní nájomnej zmluvy mali dostatok finančných prostriedkov a mali dostatok finančných prostriedkov možno 2-3 roky, potom majú zase nejakú pauzu, už tam je nejaký problém. Obec sa snaží to riešiť určitými splátkovými kalendármi, aby sme zase nedostali tých ľudí na ulicu, pretože majú rodiny, slušne si tam žijú. Miște pe zamengea de beșel, ceau ia da nože bud potinas, bare najmia dajhin, bohasker diamengea kana opre, bud u začátku sa ravňam tam miște potinahas, no ale akana ke zimana, bohasker dia opreta. Udahin kala obecné byty. Obecné byty, ale udanane sociálne, ale udahin štandardne kalinkera. Vialo udahiaci bud potinkeras, bo keby boli na sociálne, to potindia mas primeder. Tam je potina vakanake su hasle mange opreta, ale onajim čo čisto potina u 155 €. No a plus da vkera zoda so hiname napríklad sovľa do platky, džanen ta plus platky pezlia do toho vkera djam. No ta iđa furt 200, varikana iđa 250. No, tu dá celo matersko pomali. Tebi na kerlazov, ta konec. Keď si bešen mandre kada bytos tumen? Ta nekala biti bešen mašo berš. Predtým bešastele ke sasuj, Andrej Keroro. Usar pes tumen gade bešel. Tak miște, ale da, že potina zbudu. Tumen kada bešen buter familii, sar pes tumen gade dživel. Tak miște kao kes. U kampel pese te starinel palo da hojtel žuže spažalo bloky. Ta da hebo, tebi činkera pro čaj bavim cuze čave, vi činkera voj. Te nakerem bordelis, bo adamen prati, adamen potina, zuamen ginko no te kerl kadaj. Ale miște pes tumen gade bešel? Miște, nu tato pani, sa, nu. Prino zadehin. Da miște zade bešave budnarium. Trebia si na sadnarium, nu. Biodáka je vašo gaveskere byty sa vehine štandardne, oroma nabírinen tepotinel, o gaukerdia ávke, kaj zachudľaté ačavel o byty telune štandardovskere. Začali sme stavať, ako som spomínal, byty s nižším štandardom. Verím, že tieto budú výhodnejšie pre našich občanov, pretože je tam nižšie nájomné. Problém máme len s tým, že zatiaľ je len 8 bytov. Čím viacej sa tam postaví bytov, tým viacej bude uspokojených buď mladých rodín, alebo vôbec rodín,
ktorí nemajú to šťastie a nemajú dostatok finančných prostriedkov na zakúpenie si nejakého pozemku a stávať si vlastný rodinný dom. Bytitelune standardoskere hinča ohto, no aj se solen mangen hin buter sarpenda. Keď si ma už aresprodá bytos? No, paro bytos žera má 3 verš. No a dňam žiadosti, no tak 800 pendia hojí ela ada beše pes pokusnula savoro hojí dela ola byty bioroma, no. Tak hemme užaral. Ola sociálne byty. Náneman láčo bývanie, náneman ani páni, ani oblaka mám náne androker, bo pes pribudin ďap opral, zakrdě mám gande oblaka, bo týžle znáne káte bešel. No a prostě sar náne páni androker, náne sam ešte sar kampel, tak dá náne dživipen. Tak by odá pes, kedy ňom prekadá bytos, má mi feder mi dživa vlečavenca. Salas te tedy kelodáker? Somas, no tak láčo hino, páni Andre hin, tak so. Keď si čamore tu našunďom? Panč, ale me by peske džanľu maste zariadzinol lečavencas. Sar? No tak detský kútik, poschodová postel, no. Že najela tu kefrima? No, zatiaľ no. Keď si už arez má prekadáker? Trimberš, užaram. A soske tu keď iňal žádosť prekadáker? No imam ja miro, bo sam čande je gizba, imam duj čave, a kao njuma z miro mam ja. Mi džiba sar bez majno. No hin mište hojskávke začade, najela tu kefrima, hin odeča je gizba, te kuchnica? No tam, možno že he, ale tam fede sa ande je hesobas, hesa. Ande je gizba sam. Ode pes hevare so potinla, najela oda pares prekaltu? No. Nadaras tu ale star. No, nadarov. Jegolendar so mangeno biti hin te eterni familia, sava hin budna svalo čavoro, te sa vileha dživel Andre Maringotka. 35 žarava, nič. Sama sparo starostas, penjaže kerla pes, ale mušinen e-komisija. Te svali na čehe, anebo ne. Soske kadaj sam? No, sama pro Čehy. Pensame que na podarinha pro Čehy. Musím něm tam pále, a te kere. No nasa zamyká tečon. No a musím něm kada tecinon. Nečavenca bo nasa zamyká tečon. Duminente bi džana zandroda nevo keroro, tebe šel. Canas hete dikeltalam, že sa rode dičo lavri? Somas. Ela feder duminen? Ta feder sarkadaj. Feder. Ode pes hevare so potinla, oda tu menge nejlan pro páro? No, a kate potina 100 evra. Mange nejla páro. Kada hin tu ma rosuno, teđal te bešelan do dana evo keroro? Hej. Kama hoj mi beša ma ande, moma ada pes nadal, ande kada. Dierkate hin te budromane familii, save peske korkore a čade okhera. No na sakones hinaj si šanca, preodá kampel búti, kaj momanuš, šaj peske te kerel korkoro a vri peskero bešiben. Darí sa aj tej individuálnej bytovej výstavbe, teda nielen nám, ale hovorím, že aj časť mladých rómskych rodín majú tu žiadosti, ktorí získali stavebné pozemky, alebo si kúpili stavebné pozemky a si podali žiadosť na stavebné povolenie. Čiže to je jedna časť, individuálna bytová výstavba. Tá ďalšia časť, ktorej sa obec venuje, to je tá bytová politika. Diňal tu keď hetu žiadosť kade prekadá keroro? Áno, diňo mange, bielo dábo, kamľom hojte lečajem varesavo heľos, no ale že dápes budu žarel. Strašne budu žara has a pinjam peske že rači volina ste zbudinel, hojte lamen buta der heľos a džana už dajela míro a na potinke raz bytočne nájomné. Takže me volina vteďa rači Andre míro, sar Andre bytovka, lebo da hinča preca je keroro a mange odana vyhovinela a očave baron, pa iskaj džana. Tekidel avri olen, save chudena obiti ela bud páro. Buter olendar so obiti mangen hine ajse, save speren andre kategória pre kalabity. Aké kritériá musí splniť žiadateľ, ktorý požiadal o tento
byt nízkeho štandardu? Je to dlhý rad kritérií, ktorý musí splniť, ale také najdôležitejšie je, že musí mať minimálne 5 rokov trvalý pobyt v obci Ďurkov, pretože celú tú bytovú problematiku venujeme len pre Ďurkovčanov, čiže to je jedna z podmienok. Musí podať žiadosť, musí dokázať, aký má príjem, ale hovorím, že to z tých žiadateľov skoro každý poplní tie podmienky, ktoré by mal splniť. Takže bude to ťažké rozhodovanie? Bude to ťažké rozhodovanie, pretože žiadateľov je veľa, bytov je málo, ale hovorím, keď sa to osvedčí, nie je problém, obec je pripravená to rozširovať ďalej. Odkedy sa kode bytov káčala na kedy? Na neka montela auto, Lečavinca. Aj tu beše zakana. Da paže daj. Dumine se chudihať? Međana avta. Nađena bodadi ne bud žiadosti prekada kerna. Penda žiadosti dine a na nudeci kera keď si dine žiadost roma. Dinem peske žiadosti pro bytosť vavda bonani mam kaj tehn. Hin mam duj čave, me som paže sasuj, a doprela hin tež bu čave nanela čaduj kera, u čave mangi paže daj, bunas čenu na bunani mam karin te tovar. Una cama tela sa tele bodo hine o de sa prekopu me bešavane cikni halupkica. Me kalema se uzmidja mam bytos. A kana užarav kale duj tones kale stovavane halupka. Dňom žiadosta, zatiaľ mám nánikate bešel, meso pod nájomku gáže, me musíme 60 eur te potinkerili gáženky. No, mesovské mají nás te potinkerili. No. A tu já nesoj Andrej kada kerpes počinla? Ta međano, že potinla pes, miš to, že potinla pes. Me potinava, aj ča mám mielka te bešel. Omanu šásave chude na obytos, mušinena tekero pašale bytovka kaj peske ode korkore te sprikaren pesker od han. Možno ešte také novum, ktoré chceme trošku zaviesť z tohto dôvodu, že by sa podielali aj nájomníci. Priamo na výstavbe sa nemohli podieľať určite, ale čo sa týka terénnych úprav, tak práve chceme využiť už nájomcov, ktorí budú vybratí obecným zastupiteľstvom, aby sa podielali na prácach pri výstavbe zelene, pri výstavbe chodníkov a pri skrášľovaní okolia. Čím sledujeme to, že vlastne keď budú zapojené tieto rodiny do výstavby tejto zelene, tak si to viacej budú vážiť a predpokladám, že budú na to dávať aj lepší pozor. A tým, že budú na to dávať lepší pozor, budú žiť v lepšom a krajšom prostredí. Dobrovoľníčka Amerikatar Joyce Long sikavel pro Slováčiko le romane dajen sarte žutinen, pažo sikliben peskere čavorenge, ojker Andrika da programos te siklibnaskere materiála. Som Joyce Longová. Bola som sem pozvaná organizáciou Rómovia sa učia lietať. Pozvali ma sem pred 2 rokmi, pretože ja už mám skúsenosť s prácou s takýmito rodičmi, ktorí mali podobné problémy. Vymyslela som program pre rodičov, ktorí sa nevedeli či nedokázali venovať svojim deťom a tie sa potom neučili práve najlepšie. Má to byť pomoc pre takýchto rodičov, ale aj pre deti. Keď som sem prišla prvýkrát, zorganizovala som celodenný seminár s rodičmi a deťmi. No uvedomovala som si, že potrebujú viac ako jeden dvojdňový seminár. Potrebujú dlhší čas na vytvorenie komunity, ktorej sa budú navzájom vzdelávať. Potom boli oveľa viac sebavedomejší, mali domáce úlohy, ktoré praktizovali celý týždeň a za ten čas sa z toho vytvoril návyk učiť sa a tvoriť doma. Dnes som tu zaškoľovala vedúce, ktoré budú tento program realizovať ďalších 5 týždňov. Budú učiť a viesť malé skupinky. Je to tak, že v každej skupinke sú asi 3 ženy. Vo svojej aktivite pokračujem aj v ďalších dňoch v iných lokalitách. Už na začiatku ma veľmi oslovilo to, ako rýchlo sa dokážu učiť, ako veľmi ľúbia svoje deti. Je to viac menej podobné ako v Spojených štátoch, kde rodičia, ktorí neboli veľmi dobrými študentami, si myslia, že učitelia sú nejakí experti a dokážu všetko zvládnuť či urobiť za nich. Tí rodičia nevedia, že majú nejakú zodpovednosť venovať sa svojmu dieťaťu. Nie je to o tom, že by nechceli so svojím dieťaťom pracovať, len ich to nenapadne, nie je to v ich povedomí, že môžu.
Už keď raz zistia, že deti sa od nich učia, tak sa to tak zacyklí a pôjde to lepšie a ľahšie. Naučila som ich takú postupnosť, ako sa vyvíja myslenie, ktoré pomáha. Riaditeľ celého programu Rómky sa učia lietať je Bill Hall, ale ja som jediná, ktorá vyučuje tento program. Verím v to, že rodičia sú prví a najlepší učitelia pre svoje deti a tým, že Boh nám tieto deti dal, tak nás aj vystrojil k tomu, aby sme ich ďalej učili. Verím, že vzdelanie potrebuje učiteľov aj rodičov, aj deti, všetkých troch dokopy. Teraz, keď viem, akí dokážu byť rodičia úžasní, keď im niekto trošku pomôže a ich nasmeruje, tak mám pocit, že chcem pomôcť všetkým rodičom, aby boli učiteľmi svojich detí. Zachudenaske peste kére akana imar hine barder zboros, vake raspalo manušaka tare apoštolsko cirkva, save pes žďan vtačkovciste, sprikeren peske odoj oker savolange, dyňa oghau. Tohto roku od mája tu máme zhromaždenia miestneho zboru apoštolskej cirkvi, rómskeho zboru, kedy po akcii Konvoj nádeje, ktorú sme mali na futbalovom ihrisku, nám prišlo na ďalší deň okolo 70 nových ľudí a na starom mieste, kde sme mali zhromaždenia, sme sa nezmestili, tak sme po dohode so starostom prišli sem a postupne dali sme tú budovu dočasne do takého stavu, aby sa tu dala prežiť zima a teraz už robíme také väčšie opravy. Vymenili sme strechu, krytinu, izoláciu hore, podhľady a teraz meníme okna a dúfame, že prežijeme aj tú druhú zimu. Kto financuje vlastne túto prestavbu? Tak konkrétne tieto okna, ktoré sa teraz menia, tak na toto si urobili miestni ľudia, naši veriaci zbierku. Vyzbierali v jednom zhromaždení okolo 900 eur. A z týchto peňazí sa kúpili tieto okna a zvyšok nám pomohli naši bratia a sestry. Ten tým, ktorý tu prišiel, oni priniesli aj financie na izolácie a na podhľady. Zatiaľ to robíme tak svojpomocne a kto čo vie, tak svojim prínosom proste takto dávame dokopy. Mali sme určité obavy, lebo predsa len nikto z nás nie je nejaký na slovo vzatý odborník, ale tak spoločnými silami sme to zvládli a niekedy nie je až tak dôležité vedieť, ako chcieť. Paže rekonštrukcia dominante pročave, prekal sa veke Renat Helengerotan. Chceme vytvoriť priestor pre deti, aby mohli kvázi takú ako družinu, aby mohli sem prichádzať a pod dohľadom takých vedúcich, aby si mohli robiť úlohy. Lebo mnohé deti nemajú doma ani podmienky, nemajú svoje miesto a tak ďalej, to poznáte. Čiže aj na toto bude slúžiť táto budova. Katarsal? My som v Tačkovci star, kera ledoleskeri služba pro besiedka, kale čavorenca. U lidža zlenky odahoj, to je tekeren odaso ča odel kamil. A šunen tu meno čave? Šunen amen, hine lač odela len pozbudine, lebe andrada hoj šunen amen, a cholare amen. Šunen len? He. A co tu mengon vakeren? Ta palodel. Bačino pestu keda? He. Co tu mensika vas? Hoj, kama vedel, spiras palodel. Hoj, igeneske služi na zamen. Soske kauke oda tu men kade jale omša, tu men jan len le čaven, vakeren lenca palodel, jan hedlenca, soske odavke hin? Tak, lebo vare sa večave hevi rušinen, lebo kamen avri a kamen peste bavinel kaj se cikne čavore a amen len las, vake raz len gesikra palodela sikra pes hete bavinen. O pastori Zladislav Duna oda dikel savoro avkes, kaj e lači puti do anel odochudli pena. Skrze kadi budova so dikas ačazade hine milozede vleskeri. Odi milozine aj si, že dikas ke odahojo manuša avenade, a diken so odel keral. Amen sam Roma aj se so nasam barvale, sam čore, ale tým, že pes modlina hazoka berž a da berž dikas o výsledky, že odel šundia mare modlitby. A sam igen rado ke odá, že odel dela sikavel peskeri zor, sikavel peskero kamiben, ho šunela mare modlitby.
Oi dikas kada su adarive dikas oi hinamen gikerje strecha, oi indo kerje izolacija, hinamen ade neve blaki. A radi šagoha o prala opeňa nekadi kangeri a vôbec o manuša su nadarik avente pomožinel, lebo kamen hojade tel o kerle de vleskero. A kamen hoj te dičol šukares, hoj te pritoven hovas, on o vás, ki je búčile de vleskero. V začiatku sa zavke, že nás sme pripravíme adik hangeri, no tak gavľa je súčasťou sa varesave financií. Kerďam, hvala le devleske das, že s kerďam varesarla. A mega kampela se do keralo de usredne kurenie kaj telce jemen, amen tate zandre. Gen som vďačná le devleske, hoj hin kaj so vareso, so šaja da džive dikal mire jaka, hoj hin bari kangeri šukar. Hoj, proste šaj aver manuša oleso na džanen le devles, šaj zavidzinen, androla čipene šajaven tonte šunel ođi dolav, so ča ođi dolav le devleskero šaj zmenjinal manušeskero ilo. Ame palikera de devleske žalja marikari kangeri, sposobin ljudi lavke, že kaj telefanja de, mar pes kolokore do končinel, mek pes dekero koristaba, ale ame palikera de devleske že javlja kamen do milos, že o romanu narodos, bez uznajende, že živelo Ježiš Kristus. A me páčav, želám išto. Me páčav vareske. Hirente tu menka dete pomožino? Tavas, varekana se nam času pokera ste provi Boris, ale tavas, no. Varekana vare so čon sama zade upravilo penja, pomožinim. Sarin so, no. Či habeneja, či lovenca, či so, pomožinim. Piren ade zhruba asi okolo 2 tependa, 2 tohtovardež manuša Piren. A Piren andralo Krajlovcis, andralo adarik Vtačkovcis, Kecerovské Pekľany, Piren Kostoľany, zhruba takých 10-15 kilometrov Piren ade Vtačkovci ste a nekangeri. Dikas, že olavle devleskero džal, džal olavle devleskero a dikas, že manuša by kamle astavil, no problémos ináde takisto ho spojos, na Pireno do autobusa. Takže hinamen duj motora, duj tranzity a snaží nás pes ola manuša svojim páše derlente anel. Ale savor manuše nabíri nás te anel je kvara, lebo da ani časovo nás iní nás. Čiže kala svojine páše derke o manuše tak len anas. Odel hinobáro, ale čače ste vareko rodel, abo kamele devles, tak mušino thov prekalo da vare so tekerel, hojta to do chudel bez prekada tan. Odol pundravel ovudar, ko romano narodos, a kalea pundravel pesqueira vasta, que doje keste, čudajn rom, či gađo, a odel prekalkada, hoj pes pundradia ekadi kangeria de Vtačkovciste, kamel te vakero ko manuš, hoj hin vareko koles kamel, bo o manuša hlavne o Roma hine čore, a hine andro pharipena nežaja, ale odel ino da so šalen sastjarov, a kada aj neskiri volja, hoj dojek manuš te šunol paleste, a tel spasime. Pundrava mane jaka, hojte dikas, tiri jakelca. A roščora da dive devla, tiro kam idem dane miro, ali to je ino Ježiš. Te šaj kamas, te manužne, avke sa kames tu. Purin kaukes promša, hoj, džanoni pianglal. A hino da avke, že varekana hin manuša so ave neveane kangeri, a
A odalino dások prevakerel kelengero ilo. A dadive dikian keď si manuša avri. Ale sa zamen varekanávke, že avri sarandany, čiže okolo 40 ľudí vyšlo dopredu na výzvu na prijatie Pána Ježíša Krista. Čiže varekana varekana duj manuša. Odel Janelko avel a kaske campele devles. Odel Janel saha. Lace dichiarde oda marhin proadadive savoro o magazinos do avľa coagor. Palike rastomenge važo dikiben. O reportáži prekaltomende pririchtinde o manuša kataro Roma media Romet Kašatar. Šajamenge vičinen o kontakto správende hino. 0 enjaštar 8 jek enja efta 8 00. A čen devleha dikaha pes paš ahver náciakro magazinos Sovakeres. Amen, halleluja. Amen, Ježiš, ty keď žal, slava.